Na Slovensku máme nielen šikovných vedcov, ale aj spoločnosti, ktoré vyvíjajú vlastné inovatívne technológie s pomocou šikovných mladých vedcov a inžinierov. No a my sa dnes pozrieme na zariadenie, ktoré pripomína katamarán a malo by slúžiť najmä na zisťovanie presného miesta únikov toxického znečistenia. Prečo ste sa rozhodli pre vývoj takéhoto typu zariadenia? Tak my sme sa venovali týmto metodám už dlhšiu dobu, pretože existuje veľa lagún a toxických odpadov, ktoré vlastne tam je veľké riziko. Keď sa poškodí tá izolácia, tak dochádza potom naozaj k únikom týchto látok a je potrebné zistiť presné miesto, kde vlastne v tej lagúne, lebo často tie lagúny majú veľmi veľké, teda sú to veľké plochy. Aby sme si to vedeli predstaviť napríklad ako zlaté piesky, keď si predstavíme takú veľkú plochu, ktorá je samozrejme vyfoliovaná a tam chemické továrne dokážu teda uskladňovať svoj odpad toxický. A pokiaľ dojde k poškodeniu, čo častokrát dochádza, tak je dôležité zistiť presne to miesto, kde vlastne je to poškodenie. A k tomu slúži toto naše zariadenie. Doteraz sa to vykonalo tak, že tam naozaj musel ísť človek, že museli znížiť teda tú hladinu a proste v takýchto podmienkach ťažkých tam pracovali ľudia. Trvalo to ako týždne a týždne, kým v takej veľkej ploche niečo objavili. Toto zariadenie je naozaj unikátne v tom, že dokáže automaticky riešiť tieto veci. Máme tam proste GPS, je to presne lokalizované a tieto zariadenia sú plne automatické, čiže my vykonávame to meranie tak, že to zariadenie sníma signál, ktorý sa potom prenáša do našej centrály, kde sa dáta spracovávajú a my vieme potom presne určiť a lokalizovať miesto, kde teda to poškodenie sa nachádza. Aký je postup tých prác? Na začiatku pravdepodobne si asi oskenujete celú tú jamu alebo celú tú lagúnu. Tak je to najjednoduchší spôsob, je si to oskenovať, že si prejdeme ručne teda tie okraje a už potom automaticky si to vie zariadenie presne rozsekvenovať na po metri, že teda aby vedelo prejsť celú tú plochu s krokom 1 meter. Je dôležité, aby ste mali úplne presné informácie aj čo sa týka hĺbky? To nie je až tak presné, i keď to zariadenie má v sebe, túto možnosť, že viem aj hĺbku monitorovať, ale pre zistenie toho presného miesta to nie je ako rozhodujúci. Mm-hmm. Čiže najprv urobíte skén, viete už, ako vyzerá aj dno, aj celá tá lagúna a potom sa deje čo? No potom teda tie dáta sa vyhodnocujú a my potom vieme presne určiť to miesto. Teda, alebo ten princíp je taký, že vytvorí sa vlastne elektrické pole, ktoré nám pri vyhodnotení, my proste z toho elektrického pola vieme presne dostať to miesto, kde dochádza k únikom. Za akou presnosťou viete zistiť to miesto, kde sa nachádza ten priesak? Presnosť je veľmi vysoká. Je to do 10 cm vieme nájsť. Čiže potom už naozaj v tej obrovskej ploche, keď si predstavíme zlaté piesky, kde s presnosťou 10 cm určujeme polohu, tak je to naozaj dostatočné, aby vedeli potom ďalšie opatrenia urobiť. Koľko takých lagún sa nachádza na svete, alebo u nás na Slovensku, v Európe? Tak u nás na Slovensku nie ich až tak veľa, ale v podstate každá skládka má svoju vlastnú nádrž, retenčnú nádrž, kde vlastne uskladňuje dočasne kontaminovanú vodu zo skladky, ale veľa chemických tovární vo svete sú naozaj veľkých rozsahov. My sme robili merania napríklad v Izraeli, kde je až okolo 100 takých lagún, ktoré majú veľkosť do 100 000 metrov štvorcových. Čiže naozaj sú to veľké plochy. Za aký dlhý čas dokážete zmonitorovať a zistiť vlastne tie priesaky? Vzhľadom tomu, že to mám presne GPS navigácie, tak je aj veľká rýchlosť toho merania, je okolo 30 000 metrov štvorcových za 8 hodín práce. Čiže za lagúnu, ktorá má 100 000 metrov, dokáže v podstate za 3 pracovné dni zmeráme bez problémov. Prečo ste zvolili práve takýto tvar? Čo sa týka toho tvaru, tak je to jednak ten katamarán je stabilné zariadenie, alebo pre nás je dôležité, aby ako sa to hýbalo relatívne stabilným spôsobom.
A v podstate nám pomohla aj katedra dizajnu. U profesora Kleina nám to vyvíjali, tento dizajn, ktorý teda nám osobne sa celkom páči, pozdáva. Takže ten tvár je hlavne, aby to bolo stabilné, aby to unieslo tú váhu, ktoré to má uniesť. No a aké technológie sa vo vnútri nachádzajú? Jednak je to meracie zariadenie, ktoré meria elektrické potenciály a potom teda tie dáta dokáže spracovávať priamo v tomto zariadení a cez vysielačky nám to teda posiela do nášho centra monitorovacieho. Ďalšie zariadenia, ktoré sú tu dôležité, tak hlavne je to GPS, ktoré teda slúži na orientáciu, lokalizáciu a pohyb toho zariadenia. Celé to zariadenie sa pohybuje predovšetkým v toxickom prostredí. Z čoho je vyrobené? No je vyrobené zo speciálneho sklolaminátu, ktorý práve na tieto toxické prostredia je vhodný. Samozrejme, tam aj ďalšie súčiastky, ktoré sú odolné voči tým toxickým látkam. Napríklad ako špeciálne upravená vrtula, špeciálne tesnenia. Čiže to sú tie mechanické časti. Ale ešte by som zdôraznil to meracie zariadenie. To je na báze 3D mappingu a tie dáta vlastne sú chránené, že sa nedajú ako keby zmeniť a upraviť, sfalšovať. A na to používame blockchain technológiu. To sa teraz napríklad používa aj pri bitcoinoch. Čiže je to technológia, ktorá naozaj sa nedá nejakým spôsobom sfalšovať. Čo je veľmi dôležité napríklad pre ministerstva životného prostredia, inšpekcie, aby teda tie dáta, ktoré dostanú, boli naozaj tie dáta, ktoré sú reálne. Koľko z toho zariadenia sa vyrába u nás na Slovensku? 100%. 100% sa vyrába. Čiže celé toto zariadenie je u nás. A existuje niečo, na čom ešte pracujete, čo by sa dalo vylepšiť? Tak čo sa týka týchto lagún a vodných vecí, si myslím, že toto zariadenie zatiaľ je dostatočné. Ale máme ďalšie zariadenia, na ktorých pracujeme, a to sú pre skládky odpadov, bane a rôzne priemyselné zariadenia. A k tomu máme už vyvinutých robotov a na tom teraz pracujeme. Super, perfektne. Ďakujeme veľmi pekne, že ste nám predstavili toto úžasné zariadenie a nech sa vám darí. Ďakujem pekne. Aj vám.